Martina sa pýta, že či si vie ľudské telo naozaj tvoriť stále nový a nový kolagén bez suplementácie, aké vitamíny, minerálne látky a prípadne cviky tomu dopomáhajú. Ľudský organizmus si naozaj skutočne stále tvorí nový a nový kolagén, pretože kolagén je úplne jednoduchá bielkovina ako každé iné bielkoviny v ľudskom organizme. To znamená, že náš organizmus si ho vždy vytvára kolagén na novo. Nikdy, my v prípade, že suplementujeme kolagén, tak ten kolagén, ktorý my sme prijali v nejakej tabletke, sa automaticky nepretvorí do kolagénu, ktorý je v našich kĺboch. To je, prosím, fyziologicky nemožné. Nie, ten kolagén, ktorý my príjmeme nejakým doplnkom, on sa zase v tráviacom trakte rozloží a tie jednotlivé aminokyseliny z toho kolagénu, tak teprve tie náš organizmus využíva na nejaké ďalšie účely. Tie účely samozrejme, to môžu byť ako aj tie kĺby, tak to môže byť kľudne aj, to môže byť naše svaly, to môže byť úplne čokoľvek iné. Takže suplementácia kolagénu, či vôbec má reálne nejaký efekt, to je ešte stále otvorená otázka. Existujú výskumy, ktoré podporujú teda to tvrdenie, že skutočne kolagén môže mať nejaké pozitívne účinky na kĺby, ale zasa je celkom dosť výskumov, ktoré tady toto skôr vyvracajú. Takže z môjho pohľadu, ako skutočne suplementovať kolagén ani pre vegánov, ani pre bežne sa stravujúcich nie je nejaká veľmi veľká nevyhnutnosť. A ak by sme chceli reálne podporiť teda tvorbu kolagénu, respektíve regeneráciu kĺbov, predpokladám, že táto otázka sa týkala predovšetkým kĺbov s ohľadom na to, že boli zmenené aj nejaké cviky, tak jednoznačne celková výživa je najpodstatnejšia. A ono totiž pre syntézu kolagénu, rovnako ako pre syntézu všetkých ďalších bielkovín, my nepotrebujeme len nejakú jednu jedinú proste látku, my potrebujeme celú škálu, celú paletu látok, všetky možné vitamíny, všetky možné minerálne látky, pretože to je pomerne zložitý enzymatický proces vytvoriť takú bielkovinu a tým pádom, keď máme všetky tie potrebné látky, tak sa to tvorí v poriadku, ale v prípade, že tá naša strava nie je dostatočne kvalitná, chýba tam napríklad vitamín C, ktorý je veľmi dôležitý samozrejme pre syntézu kolagénu, tak pochopiteľne tá syntéza môže byť trošku obmedzená. A okrem vitamínu C, tak určite na podporu zdravia kĺbov obecne, tak odporúčam si strážiť teda príjem vitamínu D. Vitamínu D, pretože on má veľmi významné protizápalové účinky a samozrejme taká tá bolestivosť kĺbov tak primárne čím je spôsobená tak zápalom. Takže ak my chceme, aby ten zápal nebol taký silný a nebolo nás toľko, tak vitamín D je veľmi užitočný. A takisto omega-3 mastné kyseliny tiež veľmi dôležitý protizápalový komponent a prípadne ak by ste chceli skutočne niečo navyše suplementovať, tak si dať určite nie je od veci dať si napríklad kurkumu. Kurkuma je pomerne účinný protizápalový prostriedok.